streda 13. začínajú správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s talianským ministrom pre podnikanie a tovar vyrobený v Taliansku s Adolfom Ursom. Na stretnutí bol prítomný aj minister obchodu Tomislav Momirovič a ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová. Talianský minister prišiel do Srbska pri príležitosti otvárania talianskej exportno-úverovej agentúry SACE. Hovorili o viacerých témach obojstranného záujmu, najmä o kritických surovinách. Vučić vyjadril spokojnosť, že z krajín Západného Balkánu je Srbsko najväčším zahraničným partnerom Talianska, čo dostatočne hovorí o stabilite našej ekonomiky a rýchlom raste Srbska. Keďže sú potenciály pre investovania široké, v blízkej budúcnosti sa očakáva ešte silnejšia spolupráca medzi dvoma krajinami. Vučić zároveň poďakoval Taliansku za podporu Srbska na ceste do Európskej únie. Vučić má už zajtra stretnutie v Bruseli s Borelim Lajčákom a Kurtým. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes otvorila novú, už tretiu fabriku spoločnosti Hisense Europe vo Valeve a vyzdvihla, že táto investícia znamená nových 1200 pracovných miest. Brnabičová vyjadrila vďaku za to, že vo Valeve mohla byť prítomná pri tak dôležitom momente, lebo spoločnosť Hisense voči Srbsku preukazuje úctu a dôveru, najmä dôveru voči zručnostiam, znalostiam a kvalite našich pracovníkov. Doteraz spoločnosť zamestnáva u nás 1800 ľudí, teda spolu vo všetkých troch fabrikách to bude okolo 3000. V malopredajných obchodných reťazcoch v Srbsku od dnes je pre všetkých nakupujúcich k dispozícii 20 základných výrobkov potravín, čistiacich aj hygienických prostriedkov, a to za výhodnú zníženú cenu. Výrobky sú označené nálepkou Boľa cena. Okrem iného za výhodnú cenu sa môže kúpiť parizer, ktorého doterajšia cena bola 399 dinárov a od dnes 256 dinárov. Jogurt namiesto 165 dinárov stojí 140. Prostriedok na umývanie riadu zlacnel zo 126 na 70 dinárov, špagety zo 75 na 50 dinárov, trvanlivé mlieko zo 110 na 95 dinárov. Lacnejšie o 40 dinárov bude aj jablkový džús, ktorého cena je teraz 80 dinárov, zemiaky na miesto 100 stoja 60, káva zo 140 klesla na 90 dinárov. Pri nákupe sledujte nálepky Boľa cena. V zónach škôl v celom Srbsku od začiatku školského roka bolo zistených 4500 dopravných priestupkov a do konca mesiaca dopravná polícia bude pokračovať so sprísnenou kontrolou v blízkosti všetkých vzdelávacích inštitúcií. Vyhlásil dnes pomocník náčelníka správy dopravnej polície Zlatko Belencan. Podľa jeho slov, aj keď boli zaznamenané mnohé priestupky, prítomnosť posilnených hliadok má svoj význam a bude sa v tom pokračovať. Deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy sa na základe rozhodnutia vlád Srbska a Republiky Srbskej zaznamenáva 15. septembra, v deň, kedy začal prelom Solúnskeho frontu. Členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a tiež škôlkári a žiaci základných a stredných škôl si slávnostným sprievodom uctia tento deň. Sprievod pôjde od Sokolského domu, od Čmelíkovej a od Pinky školy cez hlavnú križovatku na námestie Zorana Dindiča v Starej Pazove. Odhadom pôjde o 400 účastníkov. Na námestí sa odtancuje viacero choreografií a tradične tzv. Užické kolo. Národné podujatie začne o 11. hodine. Podobné podujatia budú zorganizované aj v Podunajsku, v Nových Bánovciach, kde členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič pripravia defilé a o 17. hodine sa na Kablare uskutoční koncert. Počas búrok od 19. do 22. júla tohto roka vietor a dážď zapríčinili mnohé škody v mnohých mestách našej krajiny a tzv. Nečas neobyšiel ani Vojku. Vietor doslova otváral dvere aj okná. Po búrke mnohých prekvapil pohľad na kostol svätého otca Nikolaja. Veža bola nakrivená. Kvôli svojej výške táto veža už v minulosti utrpela niekoľko škôd, ktorých autorom bol silný nárazový vietor. Tak tomu bolo aj teraz, keď sa kupola na veži
veži nakrivila na východnú stranu až o 80 cm. V týchto dňoch začali práce na oprave veže. Borko Petkovič z Trnej Tráve sa už 35 rokov zaoberá stavebnými prácami na vežiach a kupolách kostolov a kláštorov. Ako hovorí, keď sa dostane do kupoly, vždy najprv poboská kríž, pomodlí sa a až potom sa pustí do práce. Práce vo Vojke budú trvať okolo 20 dní. Chrám vo Vojke bol vybudovaný v roku 1857 a je to významná kultúrna pamiatka. V novodobej histórii bol úplne zrekonštruovaný aj zvnútra, aj zvonku, s prostriedkou cirkvi, veriacich a najväčšiu pomoc poskytla obec Stará Pazova, ktorá pomáha pri obnove každého kostola v staropazovskej obci. Včera večer bola v galérii Domu kultúry v Novej Pazove otvorená výstava s názvom Nočnica. Autormi výstavy sú štyria umelci: Mária Gužvica, Milica Nikolčičová, Andela Dermanovičová a Vladimír Prica, ktorí spolu verejnosti predstavujú 30 umeleckých diel. Ide najmä o olej na plátne, akvarel a kombinované techniky. Výstavu otvorila významná umelkyňa, literátka a autorka televíznej relácie Kultúrny magazín Život plnými pľúcami Mária Viktória Živanovičová. Podpredsedníčka umeleckého združenia Nová Pazova Liliana Sekimičová pozdravila prítomných, poukázala na to, že obrazy najlepšie hovoria o samotných autoroch a informovala, že výstava bude otvorená do konca septembra. V období od 14. septembra do 17. októbra si pripomíname mesiac solidarity. Červený kríž cez organizovanie rôznych foriem medziosobnej pomoci občanom realizuje také aktivity, vďaka ktorým sa rozvíja empatia voči ohrozeným jednotlivcom a skupinám a mobilizujú sa aj jednotlivci, aj spoločnosť k vzájomnej solidarite. Mesiac solidarity začína týždňom solidarity, ktorý trvá od 14. do 21. septembra. Koniec mesiaca solidarity je 17. október, keď si pripomíname Medzinárodný deň boja proti chudobe. V rámci tohto sa začína s aktivitami, kde sa zbiera šatstvo, obuv, ktoré musia byť čisté, nepoškodené. Ďalej sa môže zbierať jedlo, hygienické potreby, školské pomôcky a podobne. Do obecného Červeného kríža Stará Pazova sa tieto veci môžu donášať denne od 8. do 14. hodiny. Srbský tenista Dušan Lajovič dnes zvíťazil nad tenistom z Južnej Kórey Seongchanom Hongom 2-0 po setoch 6-4-7-6 v rámci zápasu prvého kola skupiny C Davis Cupu vo Valencii. Zápas trval 2 hodiny. Srbsko sa nachádza v C skupine Davis Cupu, kde hrá s reprezentáciami Južnej Kórey, Španielska a Česka. Štvrtok polooblačný s prevahou oblačných intervalov slnka pomenej a bude príjemne teplo, hodnoty sa budú pohybovať od najnižšej 16 po maximálnych 30 stupňov. Z rána slabúčky vietor, počas dňa zosilne a zafúka mierne prevažne zo severozápadnej strany. Dnes Ctibor, zajtra Drahotín, to sú páni, ktorí majú dôvod na meninovú oslavu. Dnešné správy končia. Ďakujeme za priazeň, majte sa pekne.